Takže čož má lidi, já si dám nového videa. Tentokrát je to prostě z našeho kanálu, prostě už netočí videa. Mám nový založený kanál, ktorý bude v popisku videa. Určite dajte tam like. A prečo som ukončil toto, proste môj kanál, proste nikto na ňo nepozerá. Nič proste, takže tak toto video je také kratšie, no. Fakt, proste už ukončujeme tento kanál, proste stojí to za nič. Takže mám tu proste nový kanál. Takže určite sa pozrite, bude v popisku videa. Proste tak, no. Takže ja sa lúčim a čus.